Dnes som sa tak prehrábával svojimi starými vecami a našiel som svoj prvý ďalekohľad. Pôvod je poľský trh, to znamená, že nikto nevie zaručiť, zaručiť autenticitu značky, aké to nie je nejaká uslníva značka. Ale to kožené púzdierko na to, že má nejakých no, asi 20 rokov, možno trošku menej, je celkom slušne zachovalé. Táto trhlinka vznikla, vznikla, keď sa mi ďalekohľad na obasku o niečo zachytil. Tiež už to je nejaký ten piatok. Ďalekohľad je malý, sympatický binokulárny drobec, dodnes bez problémov funguje. Značka TASCO vám možno niečo hovorí. TASCO je v podstate Čína, robia aj lacné kolimátory optiky na vzduchovky a obdobné zbrane, možno aj využiteľné na airsoft a podobne. Ďalekohľad má parametry 20x21, o nič oslnivé, to zväčšenie 20 krát by sa dalo trošku spochybniť. Myslím si, že to má tak 18 násobné zväčšenie a dosť. Každopádne bol to malý, sympatický ďalekohľad, veľmi dobre poslúžil. Keď som prvýkrát ako dieťa videl tú zafarbenú optiku, mal som za to, že je to prístroj na nočné videnie. Takže som bol sklamaný, keď v noci nebolo vidno skoro vôbec nič. Ďalekohľad samotný, aha, 8x21, dobre som si typol. Ten ďalekohľad samotný je ale naozaj maličký, skladný a keď dokázal prežiť roky môjho neopatrného zaobchádzania, tak si myslím, že zaslúži čestné miesto na výstave vyslúžilcov. Takže asi toľko môj prvý ďalekohľad TASKO 8x21. Ďakujem.